Dobrý večer, je 27. marca roku 2017. Od mikrofónu sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme celkom nabitý čas, teda program, a budeme mať dve hlavné témy. Prvou je Európska únia a to, ako si trúfa na ďalších 10 rokov existencie. A v druhej téme sa pozrieme na Trumpa, ktorý čelí obrovskej kritike a je vlastne už teraz kvázi odpisovaný za to, že museli stiahnuť ten Obamacare alebo návrh zákona na zmenu Obamacare. No a dovolte mi, aby som privítal kolegu Luba Huďa. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým poslucháčom, tým, ktorí neveria tradičným stranám, štandardným politikom a mediálnemu mainstreamu a najnovšie aj spisovateľovi z Pen klubu, bývalom, ale aj tým, ktorí ešte zápasia s politickou korektnosťou. Dobre, na začiatok pár technických vecí. Všetci, ktorí nám posielate 2%, ďakujem vám veľmi pekne. Bez vás by tento projekt samozrejme existovať nemohol. A ideme k tým besedám. Pripomeniem, že 22. apríla o 16. hodine sme v Nitre. Tí, ktorí by ste chceli prísť, tak napíšte prosím vás na norbert@infovojna.sk. Potom máme nový dátum 29. apríla, to je týždeň potom, o 19. hodine v Senci. Tak tí, ktorí chcú prísť do Senca, tak napíšte samozrejme na ten istý e-mail. No a pripomínam, na 6. mája o 16. v Prahe by sme mali byť. Nepotvrdzujeme to ešte stále, pretože prihlásilo sa možno nejakých 25-30 ľudí. Keď vás bude 50, pôjdeme. Keď nebude, tak bohužiaľ budeme musieť túto akciu zrušiť. No a poďme sa teda pozrieť na ten piatok. Keď sa pozriem globálne, lebo však dneska je taký globálny svet, keď sa pozriem globálne na tú reláciu a na reakciu ľudí, tak som veľmi, veľmi spokojný. Telefonáty až na jeden boli všetky v poriadku, ako to, že ja neviem čo, tak to je ako v pohode. Ten jeden poslucháč unavoval a hlavne zabíjal čas. Nechal som ho dlho rozprávať a argumentoval tým, čo tu hovoril pán Murín, a zbytočne blokoval linku. No, teraz, samozrejme, tých reakcií sme dostali neúrekom. Ďaká Bohu. Aj keď v neho neverím, ale tak poďakujme sa mu, ak existuje. Drvivá väčšina poslucháčov vie, ktorá by je pochopila, tí, ktorí aj písali, boli vytočení, a samozrejme oprávnenie, ja ich chápem, ale ako takýto je život, a s tým ťažko niečo robíš. Do relácie písali nechutné maily a nakoniec na druhý deň mi niektorí napísali, a skoro všetci potom, tým, ktorí to docvaklo, že pochopili, že ktorá by je. A vlastne za reláciu sa mi poďakovali. Samozrejme, pár, nechcem nikoho urážať, ale pár ľudí, ktorí nie sú schopní si dať dve a dve dohromady, tak samozrejme som dostal asi e-maily, buď boli nadávky, alebo vydieranie, že chcel som vám poslať 2%, nepošlem vám. Jedna pani napísala, že zruší trvalý príkaz, však nech sa páči. Dôvod bol ten, samozrejme, že som niekomu nezapchal hubu, pretože to sa vyžaduje odo mňa, od niektorých ľudí. To sú nejaké klony slniečkárov, ktorí chcú to isté robiť, len v podstate ste rovnakí, len každý chce niekomu inému zatvárať hubu. Samozrejme, nič také sa tu, kým som tu ja, diať nebude. Ani to neskúšať. A skúšať to môžete, ako samozrejme, veď ako nič za to nedáte. A nejaké vydierania, nadávky nepomôžu. A
pretože buď sloboda slova platí pre každého alebo pre nikoho. Takže k tomu asi iba toľko. Samozrejme, ja videl som niekde reakciu, že cenzúra, že nemôže ani kričať. Ďalšia vec, niektorí poslucháči, čo majú iba dve mozgové bunky a z toho jedna je buď opitá, alebo spí, tak nepočúvajú, počúvajú iba to, čo chcú. Ja som dvakrát zdôraznil, však kľudne kričte. Ak ste nasratí, kľudne zodvihnite hlas, s týmto ja problém nemám. S čím ja mám problém? Že keď ste nasratí, tak niektorí vypínate mozog. A potom to stráca absolútne zmysel. Verte mi, čo som sa ja v živote naučil, že pokiaľ vám mozog zaleje hnev a nenávisť, tak aj keď budete stať proti oveľa slabšiemu protivníkovi a ten bude mať tú hlavu zapnutú, tak to prehráte. Či už fyzický boj, alebo argumentačný, čokoľvek. Prehráte, verte mi, že prehráte. Nemáte šancu. Hej. Takže to je len taká rada z mojej strany, že áno, veď dobre, ja sa nasieram x krát. Dneska som sa tiež, za chvíľku vám poviem, kvôli niečomu inému samozrejme, nie kvôli poslucháčom. No a ale treba si zachovať aspoň to logické myslenie, už keď chladnú hlavu neviete zachovať, tu ani ja neviem, ale aspoň to logické myslenie si zachovajte a bude to dobré. Mnoho ľudí, aj ktorí volali, aj čo mi písali, samozrejme vytočení, ale ten mozog majú zapnutý a vedeli. A pán Boh vrajne zaplať za to, že drvivá väčšina poslucháčov nie sú hlupáci, ale vedia presne, ktorá bije. A mne to zase dáva silu, tie vaše reakcie, aj keď ste tam nadávali, ja neviem čo. A nie na mňa, niektorí na mňa, ale tí, čo na mňa nie, a tých bola väčšina, tak tí, dáva mi to tú silu, že si tu každý večer sadnem a tú reláciu samozrejme urobím, pretože vidíme, že to zmysel má, pretože nerobíme tie relácie pre hlupákov. No a samozrejme v každej skupine sa niekto nájde. No a tí, ktorí chcete zapchávať, či už Murínovi, jedný, druhý chcete Harabinovi, hej, a tretí chcete neviem komu, Poliačikovi a štvrtý mne, zapchávať hubu, tak si pustíte niečo iné. Veď ako, ja som to x krát povedal a predpokladám, že toto sú noví poslucháči. Ja som tieto problémy s poslucháčmi mal vždy, alebo vždy sa niekto našiel, kto niečo rozprával, čo sa im nepozdávalo. Však máte dve možnosti, buď to vypnete, alebo to vôbec nebudete počúvať. Ale môžete žiadať od niekoho a odo mňa, aby som niekomu zapchával ústa. Nebudem to robiť, vravím vám, že to robiť nebudem. Naučte sa s tým žiť. Nájdete si, sú aj alternatívne médiá, kde budete počúvať iba to, čo budete počuť iba to a čítať iba to, čo si vymyslíte, pokiaľ toto potrebujete. Ku šťastiu, veď ako fajn. Ja nechápem, ako môže niekde, neviem, počúvaš ma v obývačke alebo tú reláciu, alebo v spálni, alebo kde ja. Ja nechápem jednu vec, že v akom malom svete, v akej bubline ty žiješ, že tvoj najväčší problém je Lichtner. Rozumieš? Ako, ja toto nechápem. Ako šťastní ste vy ľudia. Pretože keď sa pozrieš z okna von, alebo nedaj Bože, zodvinieš zadok a ideš von a budeš sa pozerať, budeš počúvať a pochopíš, že Slovensko a slovenský národ má oveľa, ale oveľa väčšie problémy než nejaký Lichtner. A keď to pochopíš, tak na Lichtnera aj zabudneš. Pretože naša krajina nie je teraz v najlepšej pozícii a nie sme na tom najlepšie. Všetci to, ktorí viete, tak viete. A nejaký Lichtner, Murín, Harabín, Huďo, ako toto, verte mi, toto nie je problém váš, ani vašich detí, ani vašich vnukov. Pokiaľ ho urobíte svojim problémom a iné nemáte, no tak ste šťastní ľudia, alebo tak ako pokiaľ moje reči alebo Murínové sú pre vás najväčší problém na planete, tak potom to iba vypneš a aha, žiješ ako král. No a s týmto chcem ja prejsť na druhú vec, Ľubo. Dnes, včera boli tie
Včera to bolo, Ľubovo. Včera, však. Včera tie... boli tie debaty v RTVS a na teatroj. Boli, ja som si ich pozrel, jednu som oskenoval, jednu som pozrel celú. Tu na teatrojke som pozrel celú. Ten Dolinský už nejak nevolal po cenzúre, možno mu niekto prečítal ústavu. To druhé som oskenoval. No ale čo sa stalo? Čo sa stalo dneska, samozrejme. Ako teraz sa smejem, ale to, verte mi, že cez slzy. Vyjadreniami poslanca ľudovej strany Naše Slovensko Milana Uhríka v nedelnejšej diskusnej relácii RTVS o 5 minút 12 sa bude zaoberať polícia. V súvislosti s jeho vyjadreniami o ochrane bielých detí na Uhríka podali trestné oznámenie poslanci Národnej rady Slovenskej republiky. Ondrej Dostál, SAS, Viera Dubačová, nezaradená, podpredseda OKS Juraj Petrovič a nezaradená poslankyňa Bratislavského mestského zastupiteľstva Lucia Štaselová. Trestné oznámenie sme podali pre podozrenie, že mohlo prísť k naplneniu skutkovej podstaty trestných činov založenia, podpory a propagácie hnutia smerujúceho k potláčeniu základných práv a slobôd alebo prejavu sympatie k hnutiu smerujúcemu k potlačeniu základných práv a slobôd, uviedol Dostál. Kto nevie, kto je Dostál, to je ten ten s tými žltými hviezdičkami. Alebo aspoň jednou. Poukázal pritom práve na vetu, v ktorej Uhrík obhajuje názor, že je potrebné chrániť budúcnosť bielých detí. Dostál a ďalší predkladateľ podnetu upozornili na rasistické pozadie tejto formulácie i jej spojitosť s neonacistickými symbolmi. No a teraz, Ľubo, vysvetli mi, keď všade počujem, že je potrebné chrániť židovský národ, to nie je rasistické? Nie, ty si to nesprávne pochopil, pretože také dve základné slova sú, na ktoré máme byť alergickí a ktoré súvisia s extrémizmom. A možno už za vyslovenie tých slov budú asi tresty a stíhanie. To je, keď použiješ národný alebo národ a biely. No, to je niečo nepriateľné. K tomuto... absolútne nepriateľné. Tieto dve slova automaticky už vzbudzujú odpor tých strážcov systému a sluhov systému, pretože už si nepriateľný. Dobre, k tomuto... dobre, hovoríš takto, fajn. Môže s tebou niekto súhlasiť, nemusí. Ja som videl, nadávali mu do Židova aj neviem čo a agent a neviem a čo ja viem čo. Ako, podrite sa, Dostál, nech je už čokoľvek, určite nie je agent Izraela, ani židovský agent. Dostál je hanbou židovského národa. Bodka. Je, kľudne ma môže zažalovať, pretože je hanbou. Teraz, ide o nejaké základné veci, Ľubo. Hej. Prejdem, lebo samozrejme je to dvojaký meter a musíme sa pozrieť na to. Teraz samozrejme zase niekde tam vypisovali, že svetovláda a za všetkým sú Židia, neviem čo. Bavíte sa, v Izraeli je, majú slnečkárov takisto, ako my máme. Hej. U nás niektorí Židia, nie veľa, hej, niektorí Židia sú slniečkári, ale majú prístup do médií a sú v politike a vyzerá to, že všetci sú takí. No nie sú takí, toto mi môžete veriť. Hej. Ale v jednom, keď sa budem baviť o Židoch, keď sa budem baviť o Izraeli, v jednom nie je rozdiel medzi slniečkármi a konzervatívnymi. Všetci agilne, agresívne až nechutne chránia záujmy židovského národa. A teraz si musíte položiť otázku, či to je v poriadku, alebo je to svinstvo. Hej. A ja, a možno niektorí teraz zase mi budete vypisovať, aké som ho vedel, podľa mňa je to v poriadku. Podľa mňa, pokiaľ členovia národa hája záujmy svojho národa, je podľa mňa to je v poriadku. To, že my to nerobíme, že väčšina z nás maximálne napíše niečo na internete alebo niečo povie, hej, niekde v krčme, ale v každodennom živote to
agilne až agresívne nerobí, to znamená, že nešlapne hneď na krk niekomu, kto ten slovenský národ proste potupuje alebo mu škodí. Lebo Židia to robia. Oni si ten svoj národ chránia. Hej? Ako bez nejakého omylu. Ako toto nie, proste robia to a robia to dosť nechutným, agilným, agresívnym spôsobom. Prepáčte. Pokiaľ my to nerobíme a pokiaľ to nebudeme robiť, no tak vždy ten agilnejší, ten agresívnejší ťa prevalcuje. To je celé. Hej? A ty nemusíš. Nikto nevraví, že musíš byť proti Maďarom, lebo to je moderné, hej, alebo bolo, alebo proti Nemcom, alebo proti imigrantom, alebo proti Židom. Nie. Ty musíš byť len za. Ja som toho minulé vraval. Nepočúvajte, čo oni rozprávajú, pozerajte sa, čo robia. Za svoj národ. Hej. No a ja musím Dostálovi, ja by som tu mohol sedieť a nadávať na neho, ale ako nemá to absolútne zmysel, pretože Dostál dnes ma zlomil. Ja som dnes bol, Ľubo, normálne konfrontovaný s jednou vecou. Ja, keď som nespokojný s mnohými vecami, ktoré sa dejú na Slovensku, v živote by ma nenapadlo voliť Kotlebu a jeho stranu. Nie. Dnes ale, po tomto, a myslím si, že buď dnes, alebo určite do najbližších volieb, všetci, ktorí pôjdete k urnám, si budete musieť položiť otázku, ktorú som si položil dnes ja. A to jest. Čoho sa bojím viac? Pretože však toto je celé o strachu. Hej, ty straše, niečo. A teraz ja si vrajím, čoho sa bojím viac ja? Ako, teraz ani nejde o mňa, ide o moje deti, o mojich vnúkov. Hej. Ide o môj národ. Čoho sa bojím viac? Bojím sa viac Kotlebu, alebo sa bojím bolševickej totality. Pretože tá bolševická totalita viac menej v celým spektrom toho parlamentu proste to tam svieti. Hej? Takže ja som si musel dnes položiť otázku túto a musel som si na ňu odpovedať. Ja som si na ňu odpovedal samozrejme a viem, že vy sa stále pýtate, že a koho mám voliť, nie nikoho voliť. No bohužiaľ, keď som sa aj nad tým zamyslel, ty nemáš tretiu možnosť. Hej? A nikdy som vám nepovedal, koho máte voliť, ani vám to nikdy nepoviem. Hej? Ale máš naozaj, keď sa nad tým logicky pozrieš, zamyslíš, máš dve možnosti. Musíš si odpovedať na otázku, čoho sa bojíš viac. Kotlebu a jeho strany, alebo bolševickej totality. Hej. A ten Dostál tomu dneska ako hodne pomohol, hej, ako to je v poriadku, preto ja ho nechcem ani kritizovať nejakým extra spôsobom. Ja som si na tú otázku musel odpovedať, ja som si na ňu odpovedal. A viem, čo urobím v týchto voľbách do Vúcky, viem, čo robím za 3 roky vo voľbách do parlamentu. Pretože bohužiaľ, nech sa to čokoľvek stane, väčšina ľudí si túto otázku bude musieť položiť, bude sa musieť rozhodnúť a nech už čokoľvek to bude, Dostal v tom, bude mať svojím spôsobom prsty. Neviem, prečo sa chovajú takto, neviem, prečo robia tieto veci a tá popularita Kotlebová asi bude rásť viac a viac. Nedá sa nič robiť. Ako to ty vidíš, Ľubo? No v prvom rade s týmto trestným podávaním, kto ho podával? Ty si spomínal Dostala, on teraz funguje za Sasku. Je to bývalý redaktor SME. Je to bývalý aj člen, aj pohlavár občianskej konzervatívnej strany. To je strana, ktorá ďalší spolok, ktorý tam bol a Šebej a celý ten okruh ľudí. To sú tradiční odporcovia čohokoľvek, ako som na začiatku hovoril, čohokoľvek slovenskej štátnosti, na to využívajú všelijaký arzenál, hoci tá štátnosť v 93. vždy to budú spájať so slovenským štátom, už či sa k nemu niekto bude hlásiť alebo nie, pretože im prekáža slovenská minulosť a vôbec nejaká slovenská perspektíva, pretože oni boli od 90. rokov, to boli federalisti, potom boli kozmopolíti, svetoobčania, teraz sú europoidi a všetko možné sú, len to je zarážajúce, v tejto krajine pôsobia, na Slovensku oni používali, to aj Radičová používala, oni nedokázali nikdy povedať, že Slovensko alebo národ, oni hovorili vždy občana táto krajina. No keby sa dalo, by používali ešte aj iné výrazy. Takže im to vždy prekážalo čokoľvek, čo súviselo s touto krajinou a s jej perspektívou a so Slovenskom. A keď sa to netýkalo, keď sa to týkalo väčšinového národa, tak väčšinový národ je pre nich niečo menej cenného, vždy sa zastávali teda akejkoľvek menšiny, či už opodstatnenie alebo neopodstatnenie. A
jednoducho to je vždy len zámienka pre nich, ako upozorňovať, že to je nejaký omyl, že tu je nejaké Slovensko, že existuje slovenský národ a presadzuje niekto jeho záujmy. Preto nečudo, že sa vždy angažovali, hovorím, tento dostal od 90. rokov, sa angažuje vo všetkom, ale pod maskou demokrata. Pod maskou demokrata, toho, kto sa zastáva utrápených. A v podstate vystupuje ako taký humanista, ale pseudohumanista, pretože podávať trestné oznámenie na to, že niekto povie, že musíme dbať o budúcnosť alebo ochranu bielých detí, no tak mali by potom protestovať, ale aj na medzinárodnej scéne a pravidelne aj v rámci parlamentu, proti tomu, že v iných krajinách, a nikdy sa k tomu nejako nevyjadrovali, Erdoğan tiež hovorí o budúcnosti tureckých detí v Európe. Vyzýva turecké matky, aby rodili 3 až 5 detí. On kašle na budúcnosť Európy. Však, Lubo, ale však Black Lives Matter a White Lives ako nezáleží na bielých životoch. Lebo ale, ja keď sa ako dostal, si môžem myslieť, čo chce aj s tým Petrovičom, aj s Dubačovou, aj so Štaselovou, ale moje deti sú biele. Predstav si, sa pozriem na ne, sú biele. No a čo teraz ja mám to vykrikovať? Že oni to už najradšej nejako zo slovníka úplne biele Vianoce by tiež nemalo byť, sneh neviem akej farby by mal však, byť. Ale pozri sa, Lubo, všetko, čo by sa dalo zrušiť. Veď ale byť biele, vidíš, že to je veľmi nepopulárne, ale bohužiaľ, keď sa pozriem na svoje deti, tak sú biele. Nemôžem klamať, že sú čierne ale alebo fialové. Ale ty si veľmi zameraný nejak sebecky. Ty by si mal obetovať budúcnosť svojich detí a svojej rodiny a všetko pre budúcnosť iných. Tak tým dojmom pôsobiť ksenofóbne, len vrátim sa... Áno, ja som to povedal, radšej budem živý ksenofób. No, Erdoğan s tým nemá problém, Mugabe takisto, keď bude hovoriť o budúcnosti černošských detí, žiadnych iných. V Izraeli, keď už sme pri týchto, zase pri obci, ich tiež zaujíma budúcnosť židovských detí, nie palestínskych. Tá im je úplne ukradnutá, no ale Palestínčania sú pre nich len a len teroristi, ale že ich tam dohnali svojim správaním a svojou nadradenosťou, to už je zase ďalšia kapitola. V mešitách, ale európskych myslím, imamovia a kazatelia tiež nehovoria o budúcnosti francúzskych detí, britských, nemeckých, rakúskych. Oni hovoria o budúcnosti malých moslimov, islamských detí a to je jedno, že či sú z Tuniska, či sú z Maroka, ale tu väčšinovú spoločnosť berú ako nepriateľov. Čiže takéto slogany alebo takýto prístup je bežný v iných náboženstvách, v iných krajinách. Takže nemožno sa čudovať, že keď to takto rozlišujú, no tak aj druhá strana musí myslieť na svoju budúcnosť. Mňa len udivuje, nie že udivuje, vôbec ma neprekvapuje. Dostal je kreatúra, ktorá, ako hovorím, už tu pôsobí. To je ten štandardný politik a tradičné strany a jednoducho škodí a uráža a znevažuje, ale hrá sa pod maskou demokrata. Ale je to ten skrytý bolševik, keby mohol tak posielať ľudí do gulagov. Všetkých tých, ktorí majú odlišný názor a nekláňajú sa jeho modlám. Ale potom ďalší, zase tento Petrovič, zase opäť OKS a tie dve poslankyne, oni si dávajú, že nezaradená. Oni sú zaradené, veď týmto sa zaradili. Veď jasne sa zaradili, ako uvažujú, čo sú za globalistky, multikulty, trendové, ako služky systému a užitočné idiotky, ako ich ináč ešte raz, pretože toto ich trápi. Keby si Uhrík nakradol milióny, alebo ja neviem, organizoval niekde pogromy, alebo čo, ale pretože povie nejakú vetu takúto, a ktorá sa týka teda toho, čo oni hneď pripisujú neonacistický a rasový zámer. Však sa vráťme. Ale vieš, ako oni majú všetci schopnosť, Lubo? Oni vidia ľuďom do hlavy. On vie presne. Aj s tými číslami oni presne všetko vedia. Oni vedia, ako to myslíš. Objektívne aj druhá strana robí veľkú chybu, pretože teraz bol ten problém, aj sme to sa tým zaoberali 14, 8, 8 a tie kryptogramy všelijaké. Tak aj tá druhá strana ich provokuje a vlastne im dáva im muníciu. To je to isté, čo bolo Slota a SNS. Slota svojou ožratosťou, primitívnosťou, vulgárnosťou a kradnutím dehonestoval tú národnú myšlienku a dávali muníciu aj satirikom, aj politikom, aj orgánom činným v trestnom konaní. Jednoducho tým svojim správaním, vystupovaním a tým, čím na seba upozorňoval, im dával tú muníciu, pričom vie, že práve v tomto sú oni maximálne prepojení s médiami, to okamžite rozmažu. V tomto právne, to je ich okamžite trestné oznámenie, podávať a potom šaškovať na ulici, ako brania demokraciu. Čiže tá ich taktika je jasná, priehľadná od 90. rokov, prečo im stále niekto na to naskočí. A buď lavírujú zo strany do strany, hej, dnes je SAS,
predtým bol OKS, a najlepšie je dať si nezaradený, nezávislý a podobne. Pričom sú závislí a sú zaradení, len to šikovne urobia, tak ako súčasný primátor Bratislavy, ktorý bol nezávislý, ale predtým bol v SDKU, tak si zmeníme na nezávislý a budeme sa tváriť. Ale však, ale oni to, počúvaj, oni to verejne hovoria aj pri tých vúckách, že pre nich to je lepšie, oni však z Olana vystúpili títo kdejakí šašovia, budú nezávislí. Že budú nezávislí, lebo že, a normálne oni to verejne povedia, vlastne iba to nedopovedia, my si myslíme, že ste kreténi a keď vidíte, že je to nezávislý, tak ho budete voliť. Hej? No, toto hovoria. Hej? Inými slovami, nič inšie. Proste to je taktika. Oni to verejne hovoria. To nie, že ja som si vymyslel teraz, alebo si myslím, že to je taktika. Nie. Že ich nezávislosti môžeme dôverovať. Možno, že sa poučili, ale nevidno to, že aha, sklamali sa v tých stranách. Veď na tom nie je nič čudné. Áno, môžete vstúpiť do nejakej strany, zistíte, že to funguje úplne inak, ako ste si predstavovali, a odídete. Ale nepokračujete v šľapajach tej strany, nepokračujete v jej záujmoch, nepokračujete v jej agende, len si budete hovoriť nezávislí. V tom je ten rozdiel, že tá ich nezávislosť sa nijako neprejavuje. Je len, to je však, len politická... Ale vieš, to je ako keby teraz, ja neviem, teraz Poliaček vystúpi zo Sasky a prejde ku Kotlebovi, hej? A teraz, ja neviem, už sa z jedného dňa na druhý deň sa vyspí z bolševizmu? Veď nebláznite ľudia. A ďalší faktor, keď ich tak... Vždy ich trápi niečo iné. Veď máme mimovládky, máme rómske iniciatívy a tých trápi budúcnosť rómskych detí. To je tiež rasizmus. Prečo len rómskych detí? Rusínskych ich netrápia, poľských ich netrápia, ukrajinských ich netrápia. Veď aj títo u nás žijú, aj Nemci u nás žijú, aj Bulhári u nás žijú. To ich netrápi. Prečo len? Teda, a v čom je to rasistické? No nie, no tak je to rómska iniciatíva alebo rómska organizácia alebo nejaká mimovládka, ktorá sa sústreďuje na problematiku Rómov, Cigánov. No tak sa zaujíma o cigánske deti. No a iní sa zaujímajú o slovenské deti alebo o biele deti sa zaujímajú. Ale už ako náhle je niečo biely, to už automaticky zaváňa rasizmom. Ale vidíš, iné... ja som stále mal farbu bielu spojenú s čistotou. No to som mal asi z detstva nejako. Ja to ťa hneď obvinil. Ja viem, počúvaj, ale ty by si mal, lebo ako úplne seriózne, ty by si mal byť jeden z prvých, a koho budú zaujímať teda životy a osudy cigánskych detí, pretože okrem svojich detí živíš aj tieto. A ďalšia vec, áno, a keď budú žiť spoločne v tejto krajine, tak na tomto Slovensku našom, tak tie problémy tam budú, pokiaľ sa nezmení prístup alebo nebudú rovnaké práva a tie konflikty budú a budú pokračovať, pokiaľ si budeme pred nimi zatvárať oči a tváriť sa, že bude všetko v poriadku alebo nie je, ale vidíme vinníka len na jednej strane a na druhej strane len a len ukrivdeného. Ale ešte sa vrátim k tej problematike, keď tak trápia rôzne... No ich netrápia žiadne deti, ich trápia ich pozície a ich politická demagogia a to, aby vyzerali pozitívne. Neznášajú túto krajinu, nechcú byť na tom Slovensku, ale bude sedieť v parlamente, bude prať 3000 eur od... On povie, že od občanov, no najradšej by... Však oni sú všetci paraziti európskych občanov, pretože európske národy sa na nich skladajú. Či sedia v Európskom parlamente, alebo či sedia v domácich parlamentoch, tak tie jednotlivé európske národy na nich prispievajú. Jasne, že by oponovali, ale aj menšiny sú tam. Ale stále sú to menšiny. V drvivej väčšine prispievajú väčšinové národy a živia týchto politických parazitov. Tá zase sedí na Bratislavskom mestskom zastupiteľstve a takisto ju živia daňoví poplatníci. Ale budú mať výhrady neustále k Slovensku a k tým pomerom, ktoré sú tu. Veď nech ich zlepšujú, ale nie na základe toho, že chytia niekoho pri slove a teraz ho za slová ho budú, ktoré ani nič v podstate nikoho neohrozujú, ani keď porovnáme s vyjadreniami, pokiaľ ide o iné národy, iné menšiny, inú vieru, tak nič na tom zle nie je. U nás sú tiež napríklad špeciálne židovské škôlky, kde chodia len Židia. A ide im o budúcnosť židovských detí. A čo je na tom? Upodozrieva ich niekto z rasizmu? To trápi dostala? A poďme len tak do minulosti, keď ich tak... Prečo ich nikdy netrápil osud slovenských detí? Vždy ich trápil osud detí, dajme tomu z ich obca, alebo osud nejakej menšiny. Osud slovenských detí od 19. storočia, keď boli násilne premiestňovaní do Maďarska, kde boli podrobovaní výchove, aby sa naučili maďarsky. Z rodín boli vytrhávaní, utekali späť. Cestou mnohí zahynuli. Je pamätná tabuľa na Rudnajovom námestí, na tom Rudnajovom námestí,
kde je dom detí a mládeže. Tam je tá pamätná tabuľa na tú udalosť. Kúsok vedľa je vždy v lete replika synagógy. Je tam veľký múr, vlastne pri moste SMP, kde je takisto synagoga. Ale o týchto slovenských deťoch nikdy nebol natočený historický film, veľkofilm nejaký historický, dokumenty, nepripomíname si každoročne výročia. To ich osud slovenských detí netrápil? Osud slovenských detí za prvého Československa, keď sa strieľalo do ich rodičov, keď ich rodičia museli odchádzať do Spojených štátov a niektorí teda si zobrali späť rodiny, niektorí sa už nevrátili, niektorí sa vrátili po čase a tie rodiny boli rozbité alebo živorili. To ich osud slovenských detí netrápil? Alebo osud slovenských detí za bolševizmu, keď rodičov vyhlásili za nejakých verejných nepriateľov, vysťahovali z bytov, pozatvárali rodičov a takisto žili nemohli študovať a podobne, hovorím o 50. rokoch. To ich osud slovenských detí netrápil, ale ochrana bielých detí ich vytáča tak, že dajú na to trestné oznámenie. Keby boli citliví ku každej historickej etape, ku každému obdobiu a ku každému spravodlivo, ku všetkým deťom, tak by som sa nečudoval. Ale toto je vyslovene politická agenda, aby teda neustále odvádzali pozornosť a živili, pozrite sa, tuto je ten biely rasizmus, tuto je ten nacizmus. Lubo, a neustále sa v tom vŕtali. Musíš, dáme si prestávku, musíš si uvedomiť jednu vec, dostal tiež len rasovo a etnicky diskriminuje. Nič inšie nerobí. Za nejakých 5 minút sa opäť vráť. Vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Lubo? Áno, počujeme sa. Počujeme sa. Máš ešte nejakú novinku, alebo ideme na témy? No, vrátil by som sa ešte k tomuto našej relácii minulý týždeň vo štvrtok, keď sme mali teda odvrátenú tvár veľmoci, lebo sme hovorili aj o určitých negatívnych javoch, ktoré sú v Rusku. A bola teda na to reakcia, jedna teda z reakcií s tým, že čo blbnete, v češtine to bolo, čo blbnete, ohováranie Ruska na objednávku a tomuto hnoju hovoríte alternatíva. No, takže tvrdé slova. A tomuto hnoju ty hovoríš poslucháč. Tak, ako, ja, vieš, ako... Nemôžeš poslucháčovi hneď vynadať, ale treba mu objasniť. Ale a čo je alternatíva? Alternatíva je, že budeme chváliť druhú stranu. To je alternatíva. Si viedom zo základu, no veď, počúvaj ma. Od jedného z predstaviteľov alternatívy, ako si máš vynať zákop. To treba čítať. To treba čítať a tam sa dozviete všetky dobré veci o Rusku. Aj? Čiže to nie je ohováranie Ruska na objednávku. Po prvé, tu nebola žiadna objednávka, ale jednoducho udalosti. Po druhé, od začiatku v tej relácii bolo vysvetlené, že tu nejde o kampaň a ohováranie, ale konštatovanie stavu, ktorý je, ktorý si uvedomujú aj v samotnom Rusku, kde to takisto vnímajú ako problém a musia to riešiť, pretože ani v najšťastnejších krajinách sveta, Norsko, Dánsko, Island, ako to vyšlo teraz, nie je všetko ideálne a nie je všetko na takej úrovni, že nie je tu žiadnych problémov, len duchovne a duševne rásť. No nie je to tak a Rusko má svoje problémy. A alternatíva presne nemá byť o tom, že budeme stranicky presadzovať určitú líniu alebo za každú cenu presadzovať záujmy určitej krajiny, pretože tým pádom by to nebola alternatíva. Ide o to, že keď vyčítame mainstreamu, že je jednostranný a snaží sa manipulovať ľudí v určitej poslušnosti, tak alternatíva má byť na to, aby poukazovala, o čom nás zavádzajú, o čom nám klamú, prečo, v akom záujme, kto je za tým, za takouto jednostrannosťou, prečo im to tak vyhovuje a do čoho nás vťahujú. A to predsa nie je o tom, že keď hovoríte o problémoch, že tým pádom tú krajinu odsudzujete alebo ju chcete zničiť. Veď takisto to súvisí aj s Ruskom. Ale keby som ju, Lubo, keby som ju aj odsudzoval. Teraz si zober, že ja odsudzujem Rusko. Aj? To je môj osobný názor. A čo? A čo teraz? A čo? Hej, ako, a to je môj názor. Hej, no a nepáči sa ti, no fajn, tak sa ti nebude páčiť. Veľa ľuďom sa zase iné veci nepáčia, ani mne sa nepáčia. Žijem s nimi. Hej. Ale to nemá byť o tom, že... Dobre, a ešte poviem jednu vec. A keď mainstream, lebo sa stane, že kritizuje niečo v Spojených štátoch, tak to, čo budeme im nadávať teraz, to ste čo za mainstream, rypete do Američanov. Tak oni sa už vlastne už sa... na základe toho prístupu k Spojeným štátom, ako minule Šimečka sa vyjadril, že oni už vlastne ani nie sú proamerickí, lebo oni kritizujú Trumpa. Tak ale toto šaškovanie so slovami a s tou pozíciou, to už,
To, tým nás ale už... toto je, keď niektorí ľudia, a je mi to ľúto, ako viem, že vás to urazí, ale zase mňa zase uráža, keď niekto niečo takéto napíše. Mňa uráža, že vôbec počúva túto reláciu, lebo ako ty si musíš zapnúť niečo iné. Niečo, čo je maximálne neobjektívne, jednostranné, to, čo chceš ty počúvať, a počúvaj to, veď to je, môžeš si vybrať. Ale zase budeš, čo, aby sme my nerozprávali o Rusku, aby som niekomu ja zapchával ústa. To, o toto vám naozaj, o toto vám ide. Veď si to vypnite, tohto nechcem počúvať teraz, o Rusku nebudem počúvať nič zlé, pretože som šialenec, tak nebudem, tak si to vypni. Ale sú ľudia, ktorí chcú počuť fakty. Nebudeme predsa ignorovať fakty. No. A takisto ako teraz, keď boli demonstrácie včera v Moskve, pretože ruská opozícia protestovala proti korupcii vládnych úradníkov, tak tiež nebuďme naivní. Tá opozícia sa nám nemusí páčiť. To, že je financovaná, kto za ňou stojí, čo by asi Rusku pripravili, akú budúcnosť, to je jeden fakt. Ale druhý fakt, ruskí vládni úradníci tiež nie sú svedci. Tiež je tam korupcia. Tiež to nie je v poriadku, tak sa nebudeme zastávať, že niečo také neexistuje. Boli to protestné pochody, navyše zasiahli 80 ruských miest, len 20 z nich boli povolené. Jasné, že tým, že neboli povolené, boli tam policajné zásahy. Dá sa to zvoniť, Lavrov oponoval tým, že vlastne tak pozrite, vy v Holandsku, v Nemecku tam zakazujete demonstrácie Turkov a nemáte s tým problém, potom ich rozoženiete. A nám tuto chcete predpisovať, či môžeme zasahovať alebo nie. Lebo jasné, hneď sa spustila protiruská kampaň a štáty Európskej únie, aby boli prepustení tí, ktorí boli pri týchto protestoch teda zatknutí alebo zadržaní. Ale skonštatujme si aj úplne normálne prirodzenú reakciu, ktorá súvisí s tým, že teda v Rusku boli protesty. Bol tam Navalny, takisto. Navalného Alexeja si môžeme rozobrať, čo je to za figurku, ale... To, že sa k tomu došlo, že sú tam protesty, že je v Rusku určitá korupcia, nebudeme sa tváriť, že to tak nie je. Ale to neznamená, že teraz treba viesť proti Rusku vojnu, treba Rusov všade zničiť, treba u nich zmeniť režim, treba zmeniť systém, nastúpiť tam má liberálna demokracia v americkom štýle a majú sa podrobiť požiadavkám zo zahraničia. To je predsa nezmysel. Alebo im teraz predpíšeme, pretože je tam korupcia, opozícia, čo sa má diať na Ukrajine, čo tam má robiť proruské obyvateľstvo a Porošenko má pravdu. V týchto súvislostiach to nehľadajme. Ale pozrime sa na Rusko reálne. Aj v súvislosti s tými demonstráciami. Podpredseda branného výboru hornej komory ruského parlamentu Klincevič povedal pred novinármi, že Rusko je slobodná krajina, kde má každý právo vysloviť svoj názor. Tak vyšli do ulic. Dobre, v niektorých to bolo povolené, niektorých nie. A ako uviedol, vo vyhláseniach demonstrantov je mnoho spravodlivých sťažností na adresu vlády. Tak to vždy bolo a bude. Mali by sme to hodnotiť pokojne, hovorí ruský senátor. A zároveň upozornil, že v Rusku už fakticky začal volebný boj pred prezidentskými voľbami, ktoré sa budú konať budúci rok, no ale predvolebný boj už je. No a Navalny oznámil, že mieni kandidovať. No tak je jasné, že si hľada svoju podporu, upozorňuje, že ten systém nie je správny, lebo on sa chce dostať k moci. No a bude jeden tábor, 88%. Jej, to číslo som zase vypustil. Asi 87,99% no, podpora Putina. Som sa musel vyhnúť. Alebo takmer 90%, alebo 89% podpora. Zase tiež o niečom vypovedá. Ale nebudeme sa tváriť, že nič v Rusku také neexistuje. Ako je opozícia, to si môžeme definovať opozíciu, ale tak, ako to zaznelo, jednoducho je tu právo na demonstráciu, je tu právo aj úradov zakázať a zasahovať a je to predvolebný boj. Takže ja by som, to k Rusku a je to tak? Ja by som k tomuto chcel podoknúť jednu vec, jak zase ľudia niektorí nadávajú Majdan a toto a neviem čo a proste to. Ako tí ľudia, ktorí vyliezli na ten Majdan, mali legitímny dôvod tam ísť, pretože Janukovičová vláda bola banda skorumpovaných hajzlíkov. To, že si tam vymajdanovali stokrát horšie niečo, je už ich problém. Hej. Preto tieto farebné revolúcie v pohode sa dajú kdekoľvek urobiť, dá sa urobiť aj na Slovensku, pretože podhubie na to je. Pretože im stačí, aby vyhnali a pôjdu títo mladí, hej, určite a slniečkári pôjdu von do ulic, avšak teraz niečo bude, nie? Lebo je legitímny dôvod protestovať proti Ficovej skorumpovanej vláde,
Keby nebola, keby Janukovič nemal skorumpovanú vládu, nemajú dôvod ísť von, nemáš ich na čo nahúckať. Musel by si si vymýšľať, dal by sa ľahko tomu zabrániť, že sa ukážu karty, pozrite sa, vymýšľajú si klamu a ľudia zostanú vo vnútri. Ale tu, keď niekto si to poriadne zorganizuje, zase Slováci budú mať legitímny dôvod ísť von. Že čo si tam vyprotestujú, už je druhá vec. Hej? Lebo tí organizátori vám určite už majú niečo nachystané pre vás. Hej? Ale ten dôvod je legitímny. Takisto aj v tom Rusku tí ľudia majú legitímny dôvod ísť do tých ulic. Tak, ako to Ľubo povedal. Proste, bohužiaľ, takto to je, pretože tie vlády sú také. No, keď nebudú také, tak sa nebude môcť ľudí huckať proti ním. No. No to je ďalšia vec, že tá korupcia je aj na tej vládnej úrovni, aj tí vládni úradníci. Tak ďalšia záležitosť je, čo s tým urobí súčasná moc, ako to ozdraví a čo všetko pre to urobí. Iná vec je zase to, že opozícia sa predsa vždy bude chytať akéhokoľvek nedostatku, aby sa dostala k moci. Takže to sú fakty z jednej aj z druhej strany. Ale to neznamená, že pretože sú skorumpovaní vládni úradníci a ľudia proti tomu protestujú, tak teraz má Rusko robiť úplne inú zahraničnú politiku, úplne iné geopolitické koncepcie, alebo teda, že sa má podriadiť nejakému tlaku Európskej únie, Spojených štátov a Ukrajiny. To je zase v inej rovine, pretože tu sa už dostávame k národno-štátnym záujmom, z ktorých, ktoré žiaľ častokrát tá demokratická opozícia hodí cez palubu a ponúkne všetko zahraničným teda záujmom, obetuje celú krajinu. Už tu bol Jelcin, to už stačilo. Ako preto sú Rusi naladení tak, ako sú naladení. Tedy si užili tie reformy, užili si to bratričkovanie so Západom, to jeho opité šaškovanie, tie úsmevy Clintona a kam to Rusko doviedlo. A takisto môžu mať výhrady. Áno, sú určité tvrdé metódy, ktoré sa v Rusku používajú. Sú tam teda ťažké väzenia až pracovné tábory, a ten systém je tvrdý a náročný. Ale zase to, čo si aj ty minule povedal, to, čo platí niekde v Spojených štátoch alebo vo Francúzsku, nemôže automaticky platiť v Číne alebo v Rusku. A keď to niekto tvrdí, že to je úplne jedno, pretože všetci sme rovnakí a to sú rovnaké pravidlá nastavené, no tak to si môže tvrdiť niekto, kto chodí po turistických centrách, ale nepozná reálny život. Však ale oni, títo ľudia, ktorí to tvrdia, veď tu nie je, že teraz Huďo vám niečo tvrdí, alebo Lichtner vám niečo tvrdí. Veď Američania povyvážali demokraciu. Pozrite sa, ako to dopadlo. No proste tam to tak to nedá. Nefunguje to. Môže sa to niekomu páčiť. Nie, preto hovoríme o amerofiloch, hovoríme o rusofiloch a teraz tieto tábory, ktoré vznikajú. Ale vzdelaný a dobre informovaný človek sa môže potom rozhodovať so znalosťou veci. Ale to sú vnútorné záležitosti každej krajiny, ktorá si ich musí vyriešiť, skôr či neskôr, nie vždy to ide rýchlo, niekde to ide pomalšie. Ale ospravedlňovať nejaký tlak zvonku a tváriť sa, že sú záchrancami miestnej spoločnosti, pretože ono to potom tak dopadá, vidíme to aj v tých farebných revolúciách a videli sme to aj na arabskej jari, že má prísť nejaká ozdravná sila a tá je rovnako skorumpovaná, rovnako antidemokratická, len mala určitú podporu zo zahraničia a slúži určitým zahraničným záujmom. A buď tá krajina je destabilizovaná a ešte na tom horšie, ako bola predtým, alebo naopak, dostane sa niekto k moci, ktorý v podstate neslúži tej krajine a vytvára akési zdanie plurality alebo akési zdanie demokracie, ale vo vnútri to vrie. A potom samozrejme je tá nespokojnosť, s ktorou sa zase narába, využíva, manipuluje. Úlohou alternatívy, keďže mainstream bráni vždy systém, ktorý je momentálne pri moci, alebo presadzuje určité geopolitické záujmy v rámci toho systému, ktorý je zase súčasťou nadnárodných štruktúr, či je to Únia alebo NATO. No alternatíva nie je o tom, aby šírila, ako oni tvrdia, lži, nezmysly, ťažila z toho, nechala sa platiť Putinom a ja neviem, financovať kým všetkým. Ale ide o to, že chcete poznať nie len propagandu, a oni síce tvrdia, že oni sú tu pravdiví, objektívni a podobne. Ale chcete odhaliť lži, alebo nemáte už ten žalúdok, aby ste počúvali tie klamstvá a lži, pretože ten mainstream, keď si zapnete ktorúkoľvek televíznu stanicu alebo čítate, no tak dospiete k tomu názoru, že ten obraz nie je úplný. Čo si tam chýba? Je to jednostranné podsúvanie, dostávanie sa do podvedomia. Tak to musíte uvažovať. A preto nemôžeme my zase prichádzať s tým, že keď budeme uvažovať úplne inak, vtedy to bude správne.
Nie na tých jednotlivých udalostiach, faktoch a tých jednotlivých pomeroch ukázať, ako to naozaj je, kto čo sleduje, aké sú tam záujmy a koniec koncov tí hlavní protagonisti a tie médiá, pretože to sú hlavné zložky. Finančná zložka, politická a mediálna. Aké ciele sledujú a kto za ním je. Poslucháčovi toto od západných susedov doporučujem RT, Sputnik News a tam sú samé dobré veci. Lebo poďme sa pozrieť na tú Európsku úniu. Ja to mám takú dosť, ja neviem, či to je znepokojujúca správa. Zhodnotíš, že čo sa Nemcom stalo, že s ktorým koňom sa zrazili. Kresťanskí demokrati nemeckej kancelárky Angely Merkelovej podľa prvých oficiálnych výsledkov zvíťazili s výrazným náskokom v nedeľnejších voľbách v spolkovej krajine Sársko. Tie sú považované za dôležitý test pred tohoročnými voľbami do nemeckého spolkového snemu. A teraz počúvajte čísla. Kresťansko-demokratická únia Nemecka CDU zvíťazila so ziskom 40,7% hlasov a porazila tak konkurenčnú sociálno-demokratickú stranu Nemecka SPD, ktorá získala 29,6% hlasov. To čo sa tam deje, Ľubo? Čo sa deje? Tak ako vidíme to, čo nám aj telefonujú naši poslucháči z Nemecka, pokiaľ ide o pasivitu alebo naivitu Nemcov, tak ako vidieť, Frau Merkel boduje a už dnes mala silácké reči teda po týchto výsledkoch, čo naznačuje teda, že CDU, CSU. Minule sme zase hovorili o SPD, ako vyštartovali a majú podobné ukazovatele. Ale veď majú rovnaké, rozumieš, to je vyše 70% hlasov pre tú istú bandu. No veď to. A už dnes hovorila teda... To je jedno sa volá CDU, druhé je SPD. Áno. Jedno je ona, druhé je Schulz. Hej. No a ale už dnes to je 70% pre týchto eurohujerov. No tak je taká spoločenská atmosféra alebo nálada. Vidíme, že ľudia zostávajú neprebudení napriek tomu, že sú ohrazovaní, ale ešte stále sú v tom materiálnom dostatku a ešte stále ten mainstream, hoci zúri, že stráca určité pozície, ako vidno, ešte stále má vplyv. Mne to pripomína Slovákov, ktorí sa dohadujú, kto je lepší, Sulík alebo Matovič. No, aj k tomu sa dostaneme. Takže Merkelová vlastne už dnes suverénne vyhlasovala, že ona do koalície s AfD nepôjde, no proti AfD sú všetci, alternatíva pre Nemecko, ale ani s ľavicou Die Linke. No, takže už dnes sa cíti v takej pozícii, že aké oni budú vytvárať koalície, pretože SPD už tiež teda naznačovali, s kým by mohli vytvárať, najradšej by každý sám vládu vytvoril, ale to sa im nepodarí. Ale jednoducho vyberať si medzi CDU a SPD a spoliehať sa, že Nemecko má nejakú budúcnosť, to je ako dosť chorá predstava. A keď si naznačil teda, že vyberať si aj u nás, no áno, tak tiež sme videli debatu na TA3 a to, čo si spomínal, je tu vláda, ktorá rozkráda, ktorá tuneluje, ktorá má pochybné vyjadrenia a takisto taktizuje. Niečo hovorí vonku, niečo hovorí doma. Takže jasné, že teda vzniká nedôvera alebo nespokojnosť s vládnou politikou a s tou garnitúrou, ktorá je pri moci a obohacuje sa. No a teraz vidíme tú opozíciu. No a tiež, keď sa pozrie, však Sulík už bol vo vláde, držal balónik a teda Radičovej tam robil prisluhovača, ale nakoniec teda položil Radičovej vládu, zohral aj takú úlohu. No a teraz, keď sa pozrieme Sulíka, Matoviča, Kolára, dobre, tak na jednej strane si povieme netradičná strana, už či to bol Kolár, alebo či to bol Kotleba, ale ako vieme, tak koalíciu s Kotlebom nikto vytvárať nebude, pretože automaticky budú všetci proti. S Kolárom je otázne, to je ako, môže byť niekto nadšený z Kolára, on nehovorí zle, nepíše zle, ale keď si uvedomíme, že bývalý Vexlák a promiskuitný pozer, ktorý šaškoval vždy s Beňovou a s Flašikom na spoločenských akciách, je dnes akousi politickou alternatívou, no to je teda vizitka. To je vizitka toho, že ako degeneroval tento systém, keď tí tradiční politici sú ubohí šašovia, pozery a oni by si povedali, že pragmatici. My môžeme povedať, že veľmi prispôsobiví oportunisti. No a alternatívou musí byť zbohatlík, Vexlák, hviezda, Smotánky, človek, ktorý má 9 vzťahov či koľko. A ten im vlastne zase hovorí nepríjemné veci do tváre, pretože naozaj krádnu, klamu, zavádzajú. No ale to je vizitka toho systému, že v podstate kto teda
má právo viesť spoločnosť alebo má ten kredit. No, lebo ja som preto, jak som to hovoril, prepáč, že ťa prerušujem, ale toto, čo ty hovoríš, to, nad týmto som ja dneska rozmýšľal presne, ako to hovoríš. Hej. A nakoniec som zistil, že sú dve možnosti. Hej. Buď teda sa budeš bať viacej Kotlebu a potom si môžeš voliť, koho chceš, alebo sa budeš viac bať bolševického teroru a potom budeš voliť Kotlebu. Alebo zostaneš doma, však to je ďalej. Lebo iná možnosť nie je, ako to nie sú, že 3, 4 druhy, nie. To máš zase len, máš Kotlebovcov, to je proste jeden druh niečoho, hej, to máš, neviem, jablka a potom hrušky sú títo všetci ostatní. A ľudia si budú musieť vybrať. Lebo vyberať si medzi červenou hruškou a zelenou hruškou stále budeš mať iba hrušku. Hej. Toto je to, čo sa im podarilo vás oklamať všetkých, hej, že proste ako, nie, proste to sú hrušky a to sú jablka a musíš si vybrať. Koniec. Hej. To je hra na pluralitu, ktorej sa v podstate... Áno, ale stále budeš žrať hrušky, rozumieš, to je jedno, že či bude od rodiny, alebo bude od Sasky, alebo od Olana, alebo od Fica, alebo od toho šialenca Danka, bože, to je, viete čo, ako, to je hamba Slovenska. Dierie sa nám tam k moci Hlina a KDH. No a ešte títo tam prídu. Ten už tiež predviedol, čo všetko dokáže a na čom všetkom sa zúčastnil. Vravím ti, prešiel som si to dnes, venoval som tomu pol hodinu, akože intenzívneho, som sa pozeral na tie veci a proste máš dve možnosti. Neexistuje tretia alternatíva. Neexistuje dnes na Slovensku. A nech mi nikto nevraví, že je progresívne Slovensko, títo Kiskovci, títo, ako v žiadnom prípade. Je tiež ten istý tábor. To je presne to isté. Takže ľudia si musia si položiť tú otázku, čo som si ja dnes položil. Majú to náročné voliči, ako nemožno sa čudovať, keď... Nie, pokiaľ si uvedomíš, Ľubo, že sú iba jablka a hrušky, tak to náročné nemáš, pretože je jednoduché si vybrať. Hej. Niekedy sa často používal termín a musím si vybrať menšie zlo. Kto si povedal, že ja nechcem ani menšie zlo, ani väčšie zlo, takže nič nebudem. To je zase otázka pasivity, pretože áno, môžeme sa izolovať niekde, vytvoriť si na nejakej samote alebo niekde zašitý úplne svoj vlastný svet a teda čakať, neviem, buď na spásu alebo na príchod Mesiáša alebo apokalypsu, alebo čo nastane a budeme si žiť taký svoj odtrhnutý život. To je jedna verzia. Druhá verzia je úplná pasivita, môžem sa na všetko vykašľať a žijem si svoj individualizmus a užívam si teda a po mne potopa. No alebo potom tretia vec je teda skutočne sa snažiť vplyvať aj na spoločenské veci a to výberom toho, kto ma bude prezentovať. Pretože tí pasívni vlastne odovzdávajú hlas tým ostatným. Videli sme to aj na voľbách do Európskeho parlamentu, to, čo vždy hovoríme, pri referende je kvórum, ale pri voľbách čisto parlamentné, či do Európskeho parlamentu, no tak keď príde 40%, tak rozhodne 40%. Keď jeden príde, tak rozhodne no, ten takže jeden. Ako 13% v prípade Európskeho Dobre, parlamentu. Dobre, Ľubo, dáme prestávku a potom sa vrátime k tej Európskej únii. Keď sa už vrátime k Európskej únii, tak už vieme, že dnes dáme jednu tému. Hej, až tak veľa toho je. No tak... Chceme potom ešte asi aj reakcie, takže dobre. Európska únia si zaslúži, aby sme ju nezmietli zo stola za 15 minút. Tak si necháme zase Trumpa na zajtra. OK, za nejakých 5 minút sa opäť vrátime. Vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. Pred prestávkou sme sa bavili o tom, že Nemci ako národ si zvolili nejakú cestu, po ktorej sa teraz chystajú vydať. Čo z toho bude, Ľubo? No, neviem, asi nemyslia na nemecké deti. Na biele deti nemyslia. Neviem, na aké nemecké deti myslia, či na biele, turecké, alebo pozor, univerzálne európske nemecké. Dnes nemecké dieťa už môže behať aj so zakrivenou šablou, vieš. No, takže, ako, no viete, Erdoğan to tak aj plánuje, no. 3 až 5 detí a pekne im to ukážeme. On to aj nahlas povie. No a títo, ktorí nemajú radi nemecké deti, vlastní nemeckí voliči, tak si vyberú Schulza, čo je jedna pohroma, alebo si vyberú Merkelovú, lebo AfD sú, ja neviem, majú síce MPD, ktorú častujú ako ultrapravicovú, neonacistickú, ale AfD je takisto populistická, euroskeptická, má blízko k ultrapravici a tak ďalej, čiže AfD v žiadnom prípade. Na inú alternatívu, keď si zoberieme Die Linke, to neviem, či to možno chápať ako alternatívu, to sú hrobári,
To je tá klasika, buď sú na zeleno natretí, alebo teda na červeno a je to toto isté a hrobári, ktorí to kopú pre svoju vlastnú krajinu, ale vždy nájdu tých voličov, že ešte sú teda, ešte aj v parlamente majú zastúpenie. Takže áno, Nemci to majú tiež náročné, keď sme tu rozoberali, že aké to má náročné slovenské volič. No ale majú, sú ale na tom podobne na ako my. Má na výber, takisto môže sa rozhodnúť, že keď teda odmieta celý tento systém, tak musí niekoho, kto tento systém chce teda skutočne zmeniť. Takže napokon sa treba rozhodnúť, alebo človek sa musí rozhodnúť. No a v rámci našej Európy sme sa teda rozhodli, že s Európskou úniou na večné časy a nikdy inak, pretože naozaj teraz to, tie rímske zmluvy a to 60. výročie a to vyhlásenie, ja si nemôžem pomôcť, mne to pripomína skutočne staré časy. My sme niečo podobné zažívali. Ešte, že nemáme transparenty na uliciach. No a vidíš to. A všetci vyhovedá, čo ste nadávali na Fica, že Koman, že neviem čo. Jak sa mu to teraz hodí? Jak sa mu to hodilo teraz všetko? Takisto sme celý mali ten tréning. Výročia víťazného februára, výročia VOSR a takisto sme počúvali, už detsko si to pamätám v 70. rokoch, normalizačne ako pionieri a teda detičky a občianska náuka, kde to do nás hustili a my teraz po socializme budujeme rozvinutý socializmus a potom bude komunizmus a to bude sociálne, materiálne a všetky tieto nádherné reči. No a teraz sme sa zase, preto sme dali si trúfa na ďalších 10 rokov, pretože máme výročie, dnes už máme iné výročia, vtedy sme mali červené, teraz máme modré v duchu Európskej únie. Ešte tie žlté hviezdičky, no tak dostal vie, prečo nosí žltú hviezdičku, len teraz neviem, že či si to on zle nevysvetlí. Ale jednoducho v tejto modro-žltej budúcnosti my si pripomíname krásne výročie, pretože v marci v 57. vtedy ešte západné Nemecko, Francúzsko, Taliansko a Benelux, teda Holandsko, Belgicko a Luxembursko, podpísali tzv. Rímske zmluvy, teda dohody o vytvorení Európskeho hospodárskeho spoločenstva, to bolo to EHS, my sme mali túto strednej a východnej Európe RVHP, a Európske spoločenstvo pre atomovú energiu. No a teraz je vlastne 60. výročie podpisu týchto rímskych zmluv, ktoré sa stali základom európskej integrácie. Tak sa zase pohlavári, ale už len 27 krajín, pretože Briti nie, tí už sú jednou nohou v Brexite. Tak sa zišli opäť v Ríme, no a opäť podpisovali s tým teda, že deklaráciu a prihlásili sa k myšlienke, že Európska únia musí byť jednotná a nedeliteľná. No to je ako keď sa prisahalo vernosť ideám marxizmu a leninizmu. Takže táto, hovorím, európska budúcnosť, dozvedeli sme sa, teda, vtedy sa hovorilo o 5-ročniciach a o výhliadke do budúcnosti až do toho budovania komunizmu, každému podľa jeho potrieb. Tak toto znelo moko buko, áno, morálny kódex budovateľa komunizmu. Teraz máme budovateľov Európskej únie, ktorí sa tvária ako, že žiadna minulosť tu nebola, oni to ešte, svoje uvažovanie nemajú postihnuté. Ešte, že sa to zmenilo, lebo taký Bašternák alebo Počiatek, to ti majú iné potreby než ostatní, vieš? No veď práve. Tak oni majú väčšie, tak si viac zaslúžia. Ostatní sme skromní, tak si zaslúžime menej. Takže každému podľa jeho potrieb. A no jednoducho, Európska únia v tej deklarácii sa odvážne, teda jej predstavitelia tej Európskej rady, teda najvyšší predstavitelia 27 krajín, si pekne dali záväzok, európsky, nie socialistický záväzok si dali, že Európska únia bude za 10 rokov bezpečná, prosperujúca, konkurencieschopná a sociálne zodpovedná. Nádherná deklarácia. To by sa mali deti učiť na spameť. To keď bude zase Todová a tá druhá expertka zo slovenskej televízie Hanzelová, toto by ich mali na začiatku preskúšavať, že aká bude Európska únia o 10 rokov a to, keď im odrecitujú, a keď taká nebude, to len pre populistov, extrémistov a ultrapravičiarov. Ináč bude, znovu si to zopakujme, bezpečná, prosperujúca, konkurencieschopná a sociálne zodpovedná. Zároveň si uvedomili, že ono to není také jednoznačné, tak v tom texte je, že jednotlivé krajiny budú postupovať za tým istým cieľom, cieľ máme jasný, ale rôznym tempom a s rôznou intenzitou. Veľmi pekne povedané, rôznym tempom a rôznou intenzitou. No a nechýbal Donald Tusk so svojím krásnym prejavom s tým, že
pre milióny občanov európskych štátov, teda aj pre nás, čo počúvame alternatívu, alebo ju tvoríme, nie je podľa nich Európska únia o slogánoch, procedúrach a reguláciách, ale je garantom slobody, dôstojnosti, demokracie a nezávislosti, pretože to nie je sen, ale každodenná realita. Takže mne to musím... pripadá ako zlý sen. Ale musím ťa to prerušiť, pretože ja som ešte tesne pred reláciou dal von jednu správu. Toto naši západní susedia, nemyslím teraz hore, ale dole, čo sú tí veľkí ľudomilovia, vieš, tí, čo lúbkajú imigrantov a poďte sem, títo vrstovci. Vyšla správa, Rakúsko plánuje vystúpiť z programu Európskej únie na prerozdelenie utečencov. Oznámil to dnes rakúsky minister obrany Hans-Peter Doskozil, ktorý chce takýto návrh predložiť na utorňajšom zasadaní vlády. Európska únia prijala v roku 2015 mechanizmus povinných kvót, na základe ktorého by malo byť do konca septembra 2017 prerozdelených do členských štátov dovedť na 160 tisíc migrantov, ktorí dorazili do Grécka či Talianska. V súlade s najnovšími štatistickými údajmi Európska únia však bolo doposiaľ takto relokovaných len menej než 15 tisíc utečencov. Doskozil povedal, že Rakúsko by sa malo z programu prerozdeľovania stiahnuť, keďže proporčne už dosial prijalo viac utečencov než iné členské krajiny Európskej únie. A teraz ma zaujíma však tie pred rokom, pred dvomi tých slniečkárske reči, to mala aj vláda, nie len slniečkári. Čo sa stalo, Ľubo? No veď práve preto, že... Čo, zobudili sa? Alebo... Ako rýchlo zmenili svoj názor, keď majú praktické dopady na ale ekonomiku. Ale čo sú to za xenofóbni fašisti? To mi vysvetlí. Ako... Takže neviem si predstaviť, ako to bude s nimi o 10 rokov, keď my tu máme krásnu modrú víziu, že o 10 rokov, ako to bude v Európe vyzerať. A zdá sa, že tuto máme už Rakúšanov, ktorí... No pozri sa, pľuhavcov už nechcú viac migrantov. Veď to je šokujúce, to je poburujúce toto. To je poburujúce. A v tom, okamžite keď... Demaršu by mal poslať tento z pionierského domu, nech mu to nakáže, povedzte Butorovi, nech mu tam niečo napíše. Nech okamžite Demaršu týmto xenofóbnym rasistom. Áno, aby sa poučili, lebo nepochopili teda, že o čo nám ide. Vidíš to, a teraz už to viem aj ja, nechápu európske hodnoty a vôbec ich ani nezdieľajú s Nemcami. A to bude tragédia nepochybne Rakúska, ale ako sme sa dozvedeli, každý svojim tempom a s rôznou intenzitou. Ale v tom vyhlásení, ktoré bolo teda, keďže tak 60 rokov oslavujeme a ďalších 10 rokov plánujú, modrí súdruhovia z Bruselu a naši vládni predstaviteľ, lebo každá krajina tam bola zastúpená tými svojimi najvyššími predstaviteľmi, prezidentmi a premiérmi. A oni si uvedomujú, že aká to novinka, Európska únia je vystavená globálnym aj domácim výzvam. A teraz konštatujú, že máme tu terorizmus, máme migračné tlaky, máme sociálne a ekonomické nerovnosti. No však 60 rokov k tomu úspešne spelo. A teraz sú odhodlaní riešiť výzvy rýchle sa meniaceho sveta a zaistiť našim občanom bezpečnosť. Aha, takže teraz idú riešiť výzvy, lebo teraz si všimli, teda, aha, kde sme to dopracovali a čo je okolo nás. Pričom keď sa na to upozorňovalo, tak všetci boli neprajníci európskeho vývoja a všetci boli xenofobovia. Takže bude zaujímavé, že ako budú spoločne riešiť tieto výzvy a ako zaistia našim občanom bezpečnosť. To bude veľmi zaujímavé, že čo bude to konkrétne. A dokonca idú ďalej. Dávajú si záväzok opäť európsky, nesocialistický. Zavezujú sa počúvať obavy vyjadrované našimi občanmi a reagovať na ne. A budeme v kontakte s našimi vnútroštátnymi parlamentami. To je úžasné. Tak prečo je pre ich médiá a pre ich politických predstaviteľov stredná a východná Európa fackovacím panákom, lebo nechce príjmať imigrantov, nechce si ich na svoje územie a prerozdeľovať, ale veď oni chcú načúvať obavám občanov a chcú na ne reagovať. No tak reagujte na tie obavy občanov a tak, ako chcú občania, keď nechcú. Keď oni prerozdeľovali. Nejak to špecifikovali, sú to... ale budú počúvať občanov prvej kategórie alebo druhej kategórie? Nie, toto tam nebude. No ale keď budú
vlastne v kontakte, ešte dobre, že chcú byť v kontakte vôbec s vnútroštátnymi parlamentami, čo by teda mali byť. No ale tá budúcnosť, ja si myslím, že ešte nič konkrétne sme nepočuli, ale na tú prosperujúcu a konkurencieschopnú a sociálne zodpovednú, to by som chcel ešte presne... A bezpečnú si povedal tiež? A bezpečnú, to všetko nás teda čaká. No to sú tradičné, ako spoločné vyhlásenie z Ríma, to sú všeobecné vety, frázy, ktoré sa už opakujú roky, a to je vždy posilníme hospodársky rast, bezpečnosť, budeme klásť dôraz na sociálne práva, len v praxi to vyzerá nejako inak. A teraz, ako vidíš, snažia sa silou, mocou, teda ako budú počúvať svojich občanov, uvedomujú si tie sociálne a ekonomické nerovnosti. Takže zdá sa, že po 60 rokoch nastane určitý obrat a naozaj, tak ako to hovorí Tusk, to nebudú len všelijaké nariadenia a nebudú všelijaké slogány a procedúry, ale naozaj tá demokracia a nezávislosť, tá nezávislosť je zaujímavá, bude každodennou realitou. Dobre, Ľubo, ja tu vstupím k tej nezávislosti, to len doplním na margo tohto, že Rakušania už nechcú bubušov. Hej? Len aby ste chápali, keď oni pristúpili, hej, k tej dohode o prerozdelení týchto migrantov, tak sa k niečomu zaviazali. Hej? A nie len k tomu, že teda oni bubušov budú prijímať, hej, adekvátne. Ale počúvajte, ako to funguje v reále, hej, a do tohto sme sa teda my nenechali zatiahnuť, doskozil návrh podľa hovorkyne ministra vnútra Wolfganga Sobotku, plne podporuje konzervatívna rakúska ľudová strana ÖVP, očakáva sa, že vláda ho schváli. Ani v takom prípade ho však Rakúsko nebude môcť okamžite začať uplatňovať, a teraz počúvajte dobre, pretože ho budú musieť najprv odobriť Európska komisia aj Európska rada. Takže to je jedno, že oni povedali, že už nechcú, pôvodne čo podpísali, tam sa zaviazali, že aj keď už nebudú chcieť, tak aj tak im to musí Európska komisia, Európska rada schváliť. Takže ako ja len dúfam, že všetci chápete, čo je toto za svinstvo. Nezávislosť. Pozrime sa teda na tú našu Európsku úniu, pretože keď už oslavujeme, oslavujú, my neviem, či oslavujeme, oslavujú tých 60 rokov rímskych zmluv a teda čo to všetko prinieslo, ako sa to krásne bude ďalej vyvíjať. Ale v prvom rade, prečo to vzniklo, kto mal ten nápad a komu to najviac vyhovuje? Pretože, áno, hovorili sme už v 50. rokoch v Bilderbergu a dnes sa to potvrdzuje a hlásia sa k tomu, že už tedy plánovali euro a už tedy plánovali silnú európsku integráciu. Ale ono celé to malo začiatok a opäť spoza oceánu, pretože v 48. v máji Churchill bol na konferencii, teda britský premiér, na konferencii Európskeho hnutia v Hágu, na ktorom sa zišlo 16 príjemcov Marshallovej pomoci, teda toho amerického plánu pre pozdvihnutie ekonomik po druhej svetovej vojne. A založili organizáciu pre Európsku hospodársku spoluprácu, to v 48. Ale aby začali prípravu ústavy pre Spojené štáty európske v 48. No a tí účastníci konferencie teda potvrdili, že je zásadné, aby boli rozvíjané aj súkromné, aj iné aktivity pre zjednotenie Európy. A hovoril o tom republikánsky senátor Hale Box v apríli 48., ale bol veľmi dobre informovaný, pretože rok predtým bol spoluautorom rezolúcie oboch komôr kongresu amerického, ktorý podporoval vytvorenie Spojených štátov európskych. To ešte v apríli 47. V 48. teda už bola tá aktivita v rámci Európskeho hnutia v Hagu a v rámci tej snahy vytvoriť akúsi jednotnú Európu sa spolupracovalo, a to meno už poznáme, Kludenhove Kalergi, tieto jeho teórie. Ako vidno, ak sa to, keď častokrát hovoríme, že to sú plány na 10 ročia. Teraz sme hovorili, že nám tu hovoria, čo bude o 10 rokov v Európe, ale títo usilovní už plánovali v 47. V 48. toto, čo my teraz prežívame. Aj vrátanie toho multikulty,
kotla, ktorý sa tu vytvára, Kudenhove kalergia a jeho teórie. No a jednoducho za spolupráce s týmto grofom vznikol americký výbor pre slobodnú a spojenú Európu a New York Times o tom písal v 48. Členmi tohto amerického výboru pre slobodnú a spojenú Európu boli riaditelia a vysokí dôstojníci OSS, to bola vlastne predchodca CIA, Dallas tam bol, Donovan tam bol a bola tam jedna postavička Paul Hoffman, ktorí riadili európsku pobočku výboru, toho amerického výboru pre slobodnú a spojenú Európu, čiže špičky tajných služieb. A tento Paul Hoffman, ktorý tam bol, ten viedol Fordovú nadáciu, ktorá spolu s Rockefellerovou nadáciou zaisťovala finančné zdroje pre túto integráciu. To sa bavíme o 48. roku, kedy sa to už všetko vlastne naštartovalo. No a na druhej strane Atlantiku v Európe vznikla sesterská organizácia nazvaná Európske hnutie a čestne predsedali tomuto Európskemu hnutiu Winston Churchill, potom Konrad Adenauer, Leo Blum a títo rôzni premiéri a kancelári. No a to Európske hnutie bolo financované v období 49 a 60 CIA a 4 miliónmi dolárov, ktoré predstavovali viac ako polovicu rozpočtu tohto Európskeho hnutia. 4 milióny dolárov v tých rokoch boli niečo iné ako 4 milióny dolárov teraz. Hovoríme o rokoch 49-60. Čiže tu približne sa mi zdá, že 8-násobok teraz. Je tak okolo 30-35 milión dolárov dnešných. No, takže, a to bola polovička tohoto rozpočtu. Tieto európske projekty sa pripravovali s podporou amerického kongresu, s podporou tajných služieb. Áno, povieme si, no ale veď to bola dobrá myšlienka, bolo po vojne, čiže išlo o to, aby teda tie Spojené štáty európske boli vlastne asi ako keby zárukou, že tam nebude teda žiadna vojna. Ale v praxi to teda vyzerá tak, že komu toto najviac vyhovuje, pretože Európska únia vlastne si žije s príspevkou, ktoré platia členské krajiny. Ale nemusí sa im nejako zodpovedať. Pred chvíľou si čítal, najprv to oni budú schvaľovať, keď už hovoríme o národných vládach a o zvrchovaných parlamentoch. Takže dnes sa Európska únia nezodpovedá národným vládam členských krajín. A národné vlády vlastne ani nemajú možnosť ovplyvňovať rozhodnutie Európskej rady. Hoci tam formálne sú teda tí predstavitelia tých jednotlivých krajín a ďalších. Ale neovplyvňujú ani ďalšie štruktúry Európskej únie, s výnimkou Nemecka a čiastočne Francúzska. A vlastne Európska únia sa stala akousi nadnárodnou globalistickou štruktúrou. A táto globalistická štruktúra, keď si pozrieme tak do minulosti, presadzuje záujmy transnacionálnych skupín a napríklad podporila bombardovanie Belehradu, anexiu Kosova, Majdan v Kieve, to, čo sa deje dnes na Ukrajine. A tá eurobyrokracia otvorila dvere do Európy miliónom utečencov a už sme tu Kudenhove kalergy, ako to pekne spolu súvisí. Utečencom z Ázie a Afriky, takže my tu zažívame afrikanizáciu, islamizáciu a arabizáciu. Aktívne vstupuje do týchto rusofobných hier, sankcie proti Rusku. A vlastne nie len kvôli tým určitým vlastným záujmovým skupinám v rámci Európy, ale napríklad aj na základe toho, že veľké americké ropné a plynárenské spoločnosti, praktická ukážka, blokovali ruský projekt Južný prúd, čím vlastne mnoho balkánskych krajín nemá možnosti na ďalší ekonomický rozvoj. Vďaka tomuto Južnému prúdu by mali. Takže ako sa Európska únia správa k jednotlivým európskym krajinám, k ich nezávislosti, k ich ekonomickému napredovaniu, keď v podstate zohráva aj tieto rusofobné hry. Najprv niečo vyprovokuje na Ukrajine, vtiahne Rusko do konfliktu, potom si vlastne povie, že takúto nedemokratickú krajinu agresívnu treba trestať sankciami. A tie sankcie zase komu vyhovujú? Európskym krajinám? No, veľmi málo pravdepodobné, že vyhovujú európskym krajinám. A jedna zaujímavá úvaha o tom, čo vlastne v Európe prežívame, bola tiež prezieravá už v 2009. Francúzsky novinár a spisovateľ Guillaume Faye. Kritici by povedali, že je to predstaviteľ francúzskej novej pravice, ale tak ako aj my často zdôrazňujeme, nálepky nám môžu byť ukradnuté, či ľavice, či pravice. Ale jednoducho tento Guillaume Faye
Už v 2009 písal, že dnešná Európska únia je hybridný výtvor, nezaraditeľný a k tomu servilný subjekt. A medzi tie závažné nedostatky už v 2009 a už aký máme rok a čo bude teda ešte o 10 rokov, ale možno sa to všetko zmení k lepšiemu. Ale ako píše Guillaume Fayon, regulujúca byrokracia, globálne podriadenie sa USA, zanikanie národných suverenít v prospech nedefinovateľného subjektu bez známeho politického jadra, teda tí oficiálni predstavitelia, ktorí sú Tusk a tak ďalej, to sú na prejavy dobrí ľudia, ale kto skutočne je týmto subjektom, ktorý ako to riadi a usmerňuje. Ďalej je tu, a už vtedy to, teda o tomto písal, sklon k multikulturalizmu, v 2009 tam hovoríme, a oficiálne pestovaná migrantofília. No. To som ešte nepočul, to je pekné slovo. Nie, migrantofília, čiže miluješ migrantov a nie si teda xenofób, ale naopak. No a už vtedy definovali inštitúcie dnešnej Európskej únie, že pracujú predovšetkým proti záujmom európskych národov. Čiže do akej miery sa možno stotožniť s týmto európskym centrálnym štátom, s týmito myšlienkami, ktoré boli už na začiatku, Spojené štáty európske, Európska ústava a vidíme, ako to v praxi vyzerá, je na pováženie, že či je to naozaj cesta k tomu, k tomu, čo nám povedali v tejto rezolúcii pri príležitosti rímskych zmluv, to je tá sloboda, dôstojnosť, demokracia a nezávislosť, ktoré sú každodennou realitou. Alebo či to skôr nepripomína to, o čom hovoril už svojho času o Vladimír Bukovský. To bol sovietský disident, ktorého už týrali bolševici. Ušiel teda na západ a na základe toho, čo videl okolo seba, tak dospel k tomu, že Európska únia to je vlastne starý sovietský model prezlečený v západnom kabáte, vo vnútri ktorého nesie semena vlastného úpadku. A ako ten úpadok bude vyzerať, oni sa chystajú, že nebude ten úpadok a všetkých nás budú presviedčať, že ten, kto pochybuje o tejto myšlienke, tak aktívne podporovaný už Kongresom USA a CIA a dnešný ten vývoj, ako vidíme, akým záujmom transnacionálnym slúži, proti komu je zameraný a komu vyhovuje, ako sa to bude ďalej vyvíjať, tak opäť tu máme jednu politicky nekorektnú a neposlušnú osobu. A to je teda kandidátka na prezidentský post vo Francúzsku Marine Le Penová, ktorá teraz mala stretnutie po návrate z Moskvy. No určite jej to písal Putin a určite ju financoval Putin. Hoci ich rodinná tradícia je už od 70. rokov, keď Putin ešte nebol v nejakej, nemohol byť v žiadnej pozícii vládnúcej, myslím a rozhodujúcej, myslím, starého pána Le Pena, Marine, jej dceru a celá tá rodinná tradícia, ktorá sa zaoberala Francúzskom a jeho perspektívou, vtedy upozorňovali, že čo môže Francúzsku hroziť. Dnes máme výnimočný stav a multikulty obohacovateľov. Tak teraz mala prejav pred svojimi stupencami v Lille a vyhlásila, že Európska únia zmizne z politickej mapy sveta a v rámci toho teda sa Francúzsko ubráni pred globalizáciou. A upozornila na tie javy, ktoré sú pre mainstream teda maximálne negatívne. A to je zvolenie Trumpa. Zajtra si o tom teda viac povieme, akú pozíciu má teraz Trump potom, ako došlo k prvému zlyhaniu v rámci kongresu. Čiže zvolenie Trumpa, referendum v Británii a francúzske voľby ona považuje za globálne povstanie ľudí. A podľa nej teda Európska únia zahynie, pretože ľudia ju viac nepotrebujú. Povyšenecká hegemónia musí zmiznúť zo zemského povrchu a doplnila to tým, že poškodená európska myšlienka sa pretvorí sama v Európu ľudu a národov. Tak uvidíme, kto sa mýlil, či sa mýli Le Penová, alebo či sa mýlili tí, ktorí teraz podpisovali rezolúciu pri príležitosti 60. výročia rímskych zmluv. To je také pozbudzujúce, čo si nám povedal, čo sa týka teda, čo aj pán Fico trčím vyskať, ale iba podošli mu, vidíš. Dáme si prestávku.
Samozrejme, že počujete, že hrám pesničky od Viery Špinárovej, ktorá nás včera opustila. Dneska rozmýšľam, že vlastne trošku to aj prepojím s Talianmi. A na pozajtra budem mať narodeniny Mario Girotti. A tak ma napadol ma Oliver Onions, ale teraz nemyslím Oliver Onions, ten spisovateľ britský, ale Gida Mauricia de Angelis a Viera Špinárová vlastne naspievala jedno z ich skladieb. Tí, čo máte pokrčené ksichty, tak ako ja, tak budete vidieť, že o čo sa jedná. Tak vitajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Viera Špinárová, úžasný hlas. To boli síce všetko prevzaté veci, ktoré teraz spievala, ale jedna vec bola dokonalejšia ako pôvodná, a to z filmu Vtedy na západe. To bude nakoniec. To bude nakoniec. Jedného dne se vrátiš. Tak ano. To je lepšie ako originál, pretože tam je text a jej hlas. Však ja som s tým začal a s tým samozrejme aj skončíme. Tí, ktorí chcete volať a veľmi nenadávať ani nekričať na nás, 0919280472, už zvoní telefon, tak ho zoberieme. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím pána Norberta, zdravím pána Huďa, Jozef z Rakúska. Nech sa páči. Chcel by som reagovať, ešte predošla téma bola, že prečo Rakúsko stoplo tú vlnu. Nestoplo, no, chcú to stopnúť. Asi počúvali, asi to preložili, 100%, to je sarkazmus, vašu reláciu s jedným nemenovaným taxikárom, ktorú ste mali. No, to bolo celkom zaujímavé. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. No, veľmi pekne, do počutia. Díky. To bola zaujímavá relácia, ale zároveň odstrašujúca, ako by to nemalo vyzerať. Máme to kúsok za hranicami. Tu nám píše nejaký extrémista, sa podpísal, že tie nahnevané maily máte za to, že na nevinných ľudí zákerne a neúrohodnotovo používate reverznú psychológiu. No, pozrime sa, aký chytrák. Aká reverzná psychológia? To je čo? Neviem, že ja neviem, o čom hovorí. Čo to je? Neviem, čo je reverzná psychológia. Pekne nám to psychologicky vysvetlil, aký bol konkrétny, čo vlastne ľuďom podsúvame, alebo čím ich ovplyvňujeme, alebo s akým zámerom, pretože v našom prípade, hovorím, odpadáva otázka vysokej životnej úrovne, nejaká mimoriadna kariéra a nejaký pohodlný život. Takže tam to všetko odpadáva a nejaký osobný záujem manipulovať ľuďmi, alebo v akom záujme, my nie sme ani politická strana, ani nič konkrétne na tom, ani žiadnu pozíciu, ani funkciu, ani prospekt nezískame z toho, že ľudia sa budú so znalosťou veci a slobodne rozhodovať. Dobre, máme ďalší telefón. Dobrý večer. Dobrý večer, Peter Zvolená. Nech sa páči. Ja sa chcem opýtať na váš názor, že v podstate, keby sme namodelovali situáciu, že Európska únia ako taká skončí, či sa trošku nebojíte tej predstavy tých národných štátov v tom zmysle, že Slovensko, čo sa týka minulosti, tak my sme nikdy nemali možnosť nejak sa samotne vyvíjať. Vždy sme boli pod strojom Maďarov, potom to robili problémy Poliaci, Česi, aj Rusi tu boli, aj Američania. Ja sa proste bojím toho, že keď rozpadne Európska únia, tak toto bude o tom, že ktorý štát si toho zvolí a do akej miery bude mať ten zvolený človek chuť robiť problémy treba s okolitým štátom. Aj napríklad v Maďarsku vždy boli také tendencie, keď sme boli, ako by som povedal, neuchránení, alebo pod vplyvom nikoho nás si nás podrobiť. Že aký máte názor na toto? Lebo ja si myslím, že tá sila Slovákov ako bránica je strašne, strašne ubohá. Teraz myslíte ako schopnosť alebo chuť? Aj schopnosť, aj chuť. No tak keď nemáte chuť, tak to máte blbé, viete, ako to je. Tak príde prvý skade ruka stade noha a zožere vás. No. Dobre, ďakujeme. No. Ľubo? Myslím, že poslucháč myslel náš vojenský potenciál vzhľadom na ten to. Ten sa dá vybudovať, ako to zase nevidím ako problém. Ja len, než odpovieš,
ozbrojené zložky. Rozpad Európskej únie ako také, ako ju dnes poznáme, ja by som nevidel v tom žiaden problém. To, že vás strašia, že teraz už nebudeme vyvážať auta, lebo čo. Ako, to sú zhovadilosti. Tá ekonomická spolupráca funguje a tu stačí zachovať. Ten centrálny politický mechanizmus je potreba odpáliť. Ja veď tá ekonomická spolupráca, tam idete si na kávu do Viedne a Bubuš príde sem, nepríde, lebo je v Bratislave drahšia káva vo Viedni, ale keby náhodou, hej, tak ako toto všetko môže predsa fungovať. Tu ide o ten eurocentralizmus, o tú politickú diktatúru. O nič inšie tu predsa nejde. A už máme ďalší telefonát, lebo dobrý večer. Dobrý večer, zdravím pani. Pani, mňa by tak zaujímalo, že keď tí Rakúšania už prestali byť takí slniečkári, jak boli, hej, že už to trošku brzdia, tak prečo Nemci v tých voľbách alebo výsledky tých volieb zodpovedajú tomu istému slniečkárstvu? Však jeden fakticky germánsky národ, jednojazyčný, že tam proste nejak netiehajú za spoločný povraz. Že sú tam také rozdiel národy, Nemci, Rakúšania. No, dobre, ďakujeme. Ja si nemyslím, že by boli oni nejak mentálne rovnakí, Nemci s Rakúšanmi, ale Rakúšania vyzerá, sú oveľa menšia krajina, je ich menej a samozrejme, keď do Salzburgu sa vám nasáčkuje 3000 alebo 4000 bubušov, tak ako ten Salzburg to pocíti, hej, určite. V Nemecku sa predsa len vedia rozptýliť na väčšej ploche. A podľa mňa sa iba zobudili, lebo čo vravíš ty? To, ako sa správajú, to sú výsledky dlhoročnej manipulácie. To je v podstate, do nich hustili, či je to školský systém, či je to akademická pôda alebo média. Hustili do nich túto pseudotoleranciu a pseudohumanizmus na ceste k sebadeštrukcii. Teraz sa postupne prebudzajú, ale tie sily, ktoré sa prebudzajú, nemajú tie mediálne možnosti, nemajú tie finančné možnosti, tie kampane, aby tých ľudí postupne teda prebudili k tomu, že mali by sa začať aj brániť, pretože tá druhá strana vníma toleranciu len ako slabosť. Ale vrátil by som sa teda k tomu, čiže ono sa to postupne začne prebudzať, hoci, ako sme videli výsledky teraz, čo boli v spolkovej krajine, pokiaľ ide o CDU, zdá sa, že Nemci sa nepreberajú, AfD síce môže byť tretia najsilnejšia strana, ale nebude môcť schopná zostaviť vládu a robiť rôzne zmeny. Ale ja by som sa ešte vrátil k tej predchádzajúcej myšlenke, pretože teda k tej otázke nášho posluchača, ja viem, čo myslel, že dobre, tak Európska únia nefunguje tak, ako by mala, ale predstavte si, že sa to všetko zrúti a dojde teraz, ako naznačoval v tých minulosti, ako si nás Poliaci a Maďari chceli deliť a dojde ku konfliktom a jednoducho nastane akési obdobie vojen v Európe a budeme ešte radi, že tu bola nejaká únia. Ale to je tá zastrašujúca predstava. Lebo ty si hovoril o ekonomickom faktore. Toto myslím vojenský a bezpečnostný. Ale keď budeme podliehať len tomuto strachu, tak v podstate oni budú väčšie, pretože nás budú neustále sa budú vyhrážať, že pozrite sa, bez nás to bude mať takúto apokalyptickú víziu. Na druhej strane, áno. Len kritizovať a povedať, že to zlyháva, nestačí. Musí byť pripravená alternatíva. Čo ďalej, ak nebudú fungovať tieto bruselské štruktúry? A na tom by mali tie strany, ktoré sú alternatívne, spolupracovať. Nie len, že doma meniť pomery, ale v rámci medzinárodnej spolupráce a tam hľadať garancie toho ďalšieho vývoja. To, čo celý čas spomíname, V4 a Stredoeurópska iniciatíva, to isté, čo pociťujú Rakúšania, je im blízke, takisto, čo je v Českej republike, čo je u nás, Poliaci sa tomu tiež brania. To je i čiste imigrantská otázka. Bezpečnostných otázka NATO a prítomnosť amerických vojsk, tam by sme sa už zrejme rozchádzali v niektorých ohľadoch. Ale práve preto je dôležité, aby sa nesústreďovali štátnici, ktorí chcú skutočne niečo zmeniť, len na tú bruselskú poslušnosť, ale vytvárali tú perspektívu, ktorá by bola v rámci strednej a východnej Európy. Ale v západnej Európe, keď sa niečo zmení, pokiaľ tam bude Merkelová, pokiaľ tam nevyhrá vo Francúzsku Le Penová, ani talianske voľby, tak to pôjde takto ďalej. A my sa môžeme nádejať, že je to v poriadku, lebo nenastal nejaký radikálny zlom. Vždy sa bojíme radikálneho zlomu, čo môže nastať.
Ale tak potom sme odsúdení na to pasívne si zahnívať v tom, čo považujeme za správne. Ale ani v podmienkach Európskej únie neunikneme konfliktu, pretože zdánlivo tá štruktúra bude fungovať, ale to, čo sa stalo s procesom multikulturalizmu a vôbec s tými imigrantskými vlnami, tak nastanú občianske nepokoje, nastanú rasové konflikty, nastanú náboženské konflikty. Skôr či neskôr pri tejto politike, pokiaľ nebude razantná obrana, ale skutočne európskych záujmov. A otázka spolupráce, či už smerom k Rusku, k Eurázii a táto vzájomná prepojenosť, bez toho, aby sme prisluhovali americkým záujmom. Ale tam bude zase zaujímavé, ako sa to ďalej s Trumpom bude vyvíjať, to si zase povieme zajtra. Čiže tá alternatíva nielen v tom, v týchto informáciách, ale aj v tých európskych štruktúrach sa musí vytvoriť. Ale to nemusí byť Európska komisia, to nemusí byť Európska rada, to nemusí byť Európsky parlament. Iné štruktúry, iná forma spolupráce, ale bez toho mali by sme mať rozum. Áno, nikto to nezaručí, že politici budú tak rozumní, že sa nevrhnú hneď krajiny na seba, ale v tom by mala byť tá perspektíva hľadať úplne inú formu spolupráce, ktorá bude vyhovať celej Európe. Lebo ako vidíme, tie problémy, ktoré má Grécko, ktoré má Taliansko, ktoré má Rakúsko, sa týkajú aj nás. Čiže to bude takisto obmedzujúce, pokiaľ sa každá krajina zahľadí len do seba, ale v rámci tej svojej nezávislosti a zvrchovanosti je odkazaná na spoluprácu, ale nie pod vedením európskych komisárov. Dáme ďalší telefonát. Dobrý večer. Zdravím vás, chlapci. Mám za vás tri sokratovské otázky. Sme krajina, kde prejavy nenávistnosti, nenávisti voči treba židovskému národu alebo židovským deťom by mali byť pre hodnotené ako extremistické a stíhané. Čo si myslíte o tom? Ľubo? Ako nenávisť k deťom len židovskej národnosti? Prečo iné deti nie? Iné deti netreba chrániť? Prečo to zase vyčlenujeme a zase sa... Počkaj. Áno alebo nie? Ešte raz položte tú otázku. Prejavy nenávisti alebo nejaké extrémne prejavy voči židovskému národu, ktorý je samozrejme ako menšina súčasť občanov Slovenska, mali by byť odmetené ako trestne stíhateľné alebo proste ako extrémistické? Dobre, chápem, ďakujeme. Ja odpoviem za seba, lebo potom povie, čo chce. Prejavy nenávisti k akémukoľvek národu, nielen k židovskému, je podľa mňa neprípustné a do toho ja počítam aj slovenský národ. Hej? Takže ak nejaký príslušník cudzieho národa sedí v parlamente a má nenávistné prejavy voči slovenskému národu, tak by sa to malo presne takisto trestať ako naopak. Ľubo? Vyzerá to, ako keby sme sa predtým dohodli, ale nedohodli. Takže ja... Nie, že, tak zrejme poviem to, čo si ty povedal, ale je to podľa môjho názoru akákoľvek nenávisť, to, čo zaznelo, aj nenávisť k väčšinovému národu a k určitým susedným národom. Čiže opäť nevyčleňujme niekoho a iných zavrhujme. A ja len uvediem príklad, ktorý bol v minulosti. Ja už som to raz spomínal, ale znovu to pripomeniem. V prílohe Slovenskej národnej strany vyšla taká karikatúra a tam bolo napísané: ťažko je na Slovensku žiť, ak človek nie je Žid. Dobre. Jeden extrém by sme si povedali, čo to má znamenať. Ale proti tomu bola kampaň obrovská. Ale v SME vyšlo: Slovák som a Slovák budem, preto hlúpo voliť budem. Ale môžeme si povedať, že ľudia nevolia rozumne, môžeme si všetko. Ale takisto je to hanobenie národa. Proti tomu nikto z tej vrstvy slovenských intelektuánov, ktorí sa zastávajú demokratických a občianskych hodnôt a európskych a tak ďalej, proti tomu nikto neprotestoval. Čas slovenskej inteligencie, áno. Ale tí, ktorí tam šaškujú s určitými hviezdami a ktorí sa stávajú do pózy tých najväčších humanistov, nikto si vtedy neotvoril ústa týmto smerom. Takže keď odsudzujeme jednu vec, tak odsudzujeme aj druhú. Nie, že jedna nám je nesympatická, alebo zaváňa niečím, ale druhú budeme tolerovať, pretože tých druhých ľudí zase my nepovažujeme za rovnocenných, takže voči ním si môžeme... Druhá kategória. Máme ďalší telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Počujeme sa, hej? Áno, nech sa páči. A dobre.
poslucháč z Kanady, Joe Tibak. To je Kanada, Ontario, KW, Cambridge. And počúval som toho pána predtým o nenávisti, o týchto veciach. Ja by som spýtal, koho on nenávidí. Pretože tu na v Kanade žijeme v celkúke. Ale ja som chcel o niečom inom. Áno, hovorte. Počúval som toho pána, toho taxikára z Viedne, keď rozprával, že viezol dôchodcov na letisko tých Nemcov. A že plakali. Môžem vám potvrdiť, chodím na ryby hore na sever, na Georgian Bay, to je záliv Svetého Juraja. A môžem vám povedať, že tam stretám dôchodcov z Nemecka, z Rakúska, ktorí tam nakupujú chaty a domy a je ich hodne, to sú desiatky. A ja s nimi hovorím, tiež hovorím s tým jazykom a všetci mi do jedného povedali, že utekajú z Nemecka, že nemôžu žiť tam, pretože to, čo sa tam robí, a špeciálne kvôli dôchodcom. Viete, hovorím to, preto už som v tom veku, hej? Jasne. No. A či by ste nemohli spraviť takú reláciu, že niekde tam sa dozviete, že koľko tých obyvateľov Nemecka a Rakúska už emigrovalo? No to by bolo, ďakujeme aj my veľmi pekne, pozdravujeme do Kanady, to by bolo celkom zaujímavé, len tie štatistiky vám nikto nedá. Ja viem, že okolo Balatonu je asi 2000 Nemcov už nasťahovaných, ale to je tiež, čo tam som sa s miestnymi rozprával, takže to je odhada, ale oficiálne štatistiky ja nemám. Ty máš nejaké, Ľubo? Nie, to som práve chcel povedať. O tom, a to je to, čo tu teraz zaznelo, to je obžaloba mainstreamu. My počúvame neustále o tom, ako sa Trump vyhrážal teda tým 7 islamským krajinám, že tam nemôžu ľudia cestovať a ilegálnym migrantom, ako to bude v Spojených štátoch. A teraz Trudeau otvoril náruč a všetci húfne utekajú do Kanady, lebo tam je ten teda demokratický raj a tento hrozný Trump spôsobil v Spojených štátoch to, čo spôsobil. O tom počúvame. Ale o tom, že európski obyvatelia... Kde vidíte o tom reportáže? Kde o tom píšu veľké titulky? Kde sa tým mainstream zaoberá, že utekajú ľudia z európskych krajín, starší ľudia, čo je pochopiteľné, pretože neviem si predstaviť, čo teraz budú cvičiť nejaké bojové umenia, vyzbroja sa a budú v prvej línii. Hlavne ho tam práce nedrží, takže nemusí zostávať a môže si vybrať. To je ďalší faktor, že už keď je teda zabezpečený vďaka tomu sociálnemu systému, ktorý fungoval, a opäť sa tam dostaneme k tomu, že títo noví imigranti, ktorí prichádzajú nie z východoeurópskych krajín, ale z iných kontinentov, tí budú vytvárať sociálny systém, tí budú vytvárať dôchodkové zabezpečenie. No to nám môže hovoriť nejaký blúznivý analytik, ktorý je pod vplyvom možno návykových látok, ale normálny človek mu asi ťažko uverí. Máme. A, no. No len to ukončím teda, že o tomto štatistiky nie sú, o tomto čísla nie sú, to mainstream nezaujíma a prečo o tom nevieme? A počúvame, že je to fakt. Čiže to sú lži, to je fake news, že odchádzajú a môže byť ešte jedna výhrada, ale ich je nepatrné množstvo. No neviem, koľko ich je, preto mi ťažko na to povedať, ale poznám uvažovanie mainstreamových manipulátorov, že začnú s tým, že sa to týka len malej skupiny ľudí. Dobre, zoberieme posledný telefonát, lebo máme tu plno e-mailov. Dobrý večer. Vydržte chvíľku, lebo niekam ste mi zmizli. No, hovorte, dobrý večer. Áno, dobrý večer, to je Zuzana. Ja sa chcem spýtať, či ste naozaj nečítali vyjadrenia Hlinu ohľadne toho, že to sú Slováci zo hlavných správach. Nemal som tú česť, hovorte. Myslím, že tam bolo, že sú kolaboranti. Že Slováci nikdy hrdinovia neboli iba kolaboranti. Áno. Takže či náhodou to tiež nie je na trestné stíhanie. To ja neviem. Keď akože, tá druhá strana sa vyjadruje, že Židia sú takí a onakí, tak, teda, že sú chránená rasa. Tak... Dobre, ďakujeme. Ja... No, dobre, ja som sa chcela ešte vyjadriť v súvislosti s tými Rakúšanmi, že ja tam mám taký blízky, teda rodičia tam majú lepšie povedané blízku rodinu, tak vzdialenú rodinu, tak sa povedať. Tí od začiatku viac menej sa vyjadrovali v súvislosti s migrantami negatívne. Naopak zase pre Nemcov robím 20 rokov a s nimi som mala taký menší konflikt pred 2 rokmi, teda menší, väčší, ťažko povedať. A tí dodnes
ako sú veľkí slniečkári, hoci ja s nimi nemám akože žiadne ani pracovné, ani nejaké problémy, len tieto. Takže ja sa vôbec nečudujem, že Rakúšanci majú úplne iné názory ako Nemci. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ale tiež to asi závisí od Nemcov, ktorých sa to bytostne dotýka. Tí, ktorých sa to nedotýka, nemajú v svojej tesnej blízkosti, alebo sa s tým nestretávajú, že nemajú obavy pred obchodom v metre a podobne, tak si žijú v tom svojom materiálnom dostatku a je im to ukradnuté. Ale to je tiež súčasť systému, že sme stratili ľudskú spolupatričnosť. Oni nám vždy hovoria, že ale buďte spolupatriční s tými, ktorí prichádzajú z Afriky, z Ázie, ale nebuďte spolupatriční s tými ľuďmi, s ktorými vyrastali generácie pred vami, s vlastným národom, s vlastnou komunitou. S tými nemáme mať spolupatričnosť, pretože nám sa to nedieje, tak nás to nezaujíma. To je veľmi, veľmi zavádzajúce myslenie. Ešte rýchlo nabehnem na nejaký e-mail. K tomu Hlinovi iba toľko, ako ja neviem, či to je na trestné oznámenie, ale určite je to na zamyslenie, keď pôjdete po lobotomii, náhodou budete chcieť hodiť hlas KDH, tak a treba sa zamyslieť. Marek nám píše, že aj budúcnosť aj bielých detí a nielen tých iných, že toto je, čo povedal Uhrík, nikoho tam nevyčlenil, nikoho nevylúčil z ochrany, nikoho neponížil, len priradil biele deti do radu všetkých detí. Žiadny rasizmus tam vraj nie je. Dobre, linky nemôžem teraz čítať. Emil nám píše, pekný večer. Pán Lichner, opýtajte sa pána Hude, či vie význam čísla 1515. Tak to skutočne neviem, čo už je toto za kombináciu. Ale nechám sa poučiť a prekvapiť. Čokoľvek sa dá vymyslieť. Ja, no alebo on píše, že správna odpoveď je nacistický pozdrav na Slovensku, je úradným jazykom slovenčina, nie angličtina. Slovenská abeceda podľa pravidel slovenského pravopisu, a teraz tu vieš, že AA široké, EBCČ a DDZČ. Takže nacistický pozdrav by potom bol nie 88, ale 1515 a 1515. Čiže aj to je zlé číslo. Pomaly sa dostaneme k tomu, že budú len povolené niektoré čísla. Mm-hmm. Dobre. David píše, jablka a hrušky a Lichtner, kedy si uvedomíš, že je to na tebe? Až dodnes si bol nestranný, neviem, či je dobré, že si sa prihlásil ku Kotlebovi pre rádio, určite nie. Ja som sa ku Kotlebovi neprihlásil. Ja som povedal, že som si musel položiť otázku a každý jeden z vás si ju bude musieť položiť. No a každý si volte, koho chcete. Ja som nepovedal, že koho máš voliť alebo nemáš koho voliť. Takže je to úplne iba na vás. Ja len poviem na okraj, že ja už som spomínal to meno Pim Fortuyn, to bolo začiatkom 21. storočia, si povedzme po roku, myslím, 2002, alebo v tom. Pim Fortuyn v Holandsku postavil stranu, ktorá za 3 mesiace sa dostala do parlamentu. Čiže možno vznikne aj niečo nové a možno je tu potenciál niečoho nového, ktoré bude zodpovedné aj ku krajine, aj k jej budúcnosti, pokiaľ človek momentálne nemá na výber. Ja to znovu zopakujem, nie sme predsa stranické rádio a neslúžime určitým stranickým záujmom, preto nemôžeme alebo nemôžeme, ani nechceme hovoriť, že tomuto musíte dôverovať, tomuto nesmiete, pre toho sa rozhodnite. To je na každom z vás. Ale povieme si svoj názor na politické udalosti, povieme si svoj názor na jednotlivých predstaviteľov a uvedieme určité informácie. Ale slobodná vôľa je vaša. Dobre, zoberieme ešte jeden e-mail, pozrieme. Píše nám Rado, uvažujem presne ako ty, len by som to zmenil a porovnával jablka, ktoré môžu mať 10 druhov farieb a chuti z lipov. Tá je stále len jedna a nemení sa. Buď budú ľudia voliť tie jablka a dožijú sa opäť sklamania, alebo budú voliť lipu. Ak tá lipa sklame, tak ju stále môžu vyťať. A o tom to je. Ono, podrite sa robiť nejaké odhady, že kto, čo, ako a ako by a neby, je jedna vec. A druhá vec je, že tu máte každý Boží deň už dneska tú bolševickú tyraniu, to šlapanie na slobodu ľudí, to tu máte. Hej. No a zase, ak sa vás to netýka, tak vám to asi tak nevadí, ak sa vás to týka, tak potom všetci nadávate. Hej. No a možno tí, ktorých sa to v tej chvíli netýka, by mali mať
empatiu voči tým, ktorých sa to týka a zamyslieť sa nad tým, že raz môžu pozatvárať ústa aj vám. Lobo, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom, želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa počujeme. Díky a ja ešte prečítam e-mail, ktorý prišiel z Českej republiky. Roman píše, že ďakujeme, že dnes hráte piesne našej speváčky Viery. Nedá sa zabudnúť. A teraz pôjdu ešte možno 3-4 a potom pôjde zase repríza tejto relácie. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.